A je to, normálne, že charakterový herec. Má charakter. Proste. Áno, horšie bolo, keď on nemá, keď ma nepozná, jak môžem mať charakter. Máme ešte len šieste. Pardon, tento už dostal. Marian, siedme máte. On si to ťa večer už vygoogli, neboj. A má na hlave vlasy? Koľko? No, ako by som vám to... Ježiš, ja ale viem. Na obočí, ja viem, je to Ježiš, na obočí ja ešte má. No. Jak sa volá ten, Bože, áno, no, moderátor. No, Ježiš Maria, ja no, viem. No. Počkaj, počkaj, lebo mi začnú kontrakcie. Počkaj, počkaj. Peťa, pokoj. Ale herec musí aj moderátor. Je hlavne herec. Áno, je to herec. No. Hral ste takého sochára zvláštneho. Neviem, či bol taký rakúsky sochár. Rakúsky? Áno, rakúsky. To som si myslela. Počkaj. Už to, počkajte, babi, dohodneme sa, že to rakúsko. Si, si blondiatý? Teda ste blondiatý? Pôvodne áno. Áno, viem, kto to je. No, jak sa volá? Jak sa tak, ale niečím nám ho priblíž ešte. Vieš, čo hral? Hral v Zozuskou Kanoc, vo filme Román pro muže. Hral ste tam? Hral. Áno, je to on. Pardon, počkaj. Lebo oni boli dva. Ale blondiatý, predtým bol len jeden. A v tom pro muže nehrál, ale hral v tom jiném. Román pro ženy. Takže, no, Zuzka Kanoc, kde hrala? Peti, takto. Ja som sa pomýlil, pretože v tom pre mužov hrala Tanička Pauhofová, Zuzka hrala v tom... Román pro muže? Román pro ženy, tam hral. Áno, ja viem, kto to je a Kurník Šopa, teraz si zatres nespomeniem na to meno. Ale to platí, nie, keď vie, kto to je. On ale veľa moderoval aj s Romanom Pomajbom. A preto vznikol film Román Pomajbo pre ženy? Román Pomajbo pre ženy. Takú misku pre staršie dámy ste moderovali spolu s Romanom Pomajbom? Áno. Ježiš, tak vy ste to. Vieš čo, a s takými strčlivými... Zuzka hovorí, Zuzka. To teraz vyzerá, ako keby oni sú jedna. Ja to beriem tak. Zuzi, ale hovoríš ty, pýtaš sa ty. Ježiš, ako sa volá? Tak daj, že Ježiš možno. A mne normálne mozog odišiel z touto. No tak, ale my sa strašne ospravedlňujeme, alebo evidentne vidíte, že teda vieme vás opísať, len žiaľ. Sme tu také dve fany dvojice. Peťa už o nás vie. Ja nie, že by som nepozerával misky pre staršie ženy, štandardne si to nahrávam a púšťam potom, ale tentokrát práve tento rok som si to nepozeral. Doneste Peťke Ginko. Toto je naozaj, že charakterovo fantastický herec, áno, ktorý je zároveň aj gurmánom, ktorý je zároveň mienku moderátorom. On možno je všetko. A je aj dokonca ako nie hociktorý inojazyčný moderátor. Inojazyčný. Dokáže teda moderovať v pohodičke aj v inom jazyku. Zuzik, ide stále ty, poď moja. Ale čo, láskamu, ja sa mám pýtať? Nahoďte jej, prosím. Počkaj, kde ešte hral taký výrazný... Počúvajte, minule sme mohli volať Forgačovi, zavolajme Pomajbovi a je to vyriešené. Po anglicky, kto už hovorí z českých hercov? Karel Roden a... Everybody. No, a nie je to Karel Roden, ale ten druhý. Marek Vašu. Čo teda? Marek Vašu. Marek Vašu. Je to Marek Vašu. Ježiš, áno. Marek, tak teraz už môžete aj svoj hlas, jasnačka. Dobrý večer všetkým, dobrý večer. Marek Vašu, o ňom je známe, že ovláda angličtinu, francúzštinu, že ovláda dokonale slovenčinu. Ďakujem, pretože Marek, keď je na Slovensku, tak sa snaží hovoriť po slovensky. Zvládneme to aj teraz v slovenčine? Tak, no dúfam, že áno. Výborný. Ale viete, čo mi táto povedala? Bože, som si to bol pôrod! Prepáčte, veľmi sa ospravedlňujem. To, že ste si nevedeli spomenúť tak dlho, ja to berem ako takú malú súkromnú pomstu za to, že som povedal, že ja vás nepoznám, takže nie, v poriadku, preto, vy ste vedeli, ale áno, body language, všetko to poznám. Viete čo, ale ja som si vás predstavila, ja si vás pamätám, vy ste v tom jednom filme hral takého politika, ktorý tu si dával takéto perie, áno, pávie a áno. Ja som vás videla len tak a ťažko potom k tomu menu sa dostať. Možno keby ste prišli s tým perím, tak je to videl. Ale kto vám povedal, že ho nemám? Tak sa spoznáš po perí? Pravda, bolí to trošku, ale máte dobré stoličky. Na požiadanie, ale nemusíme všetko, Marek, vidieť. Výborné, bol Karel Roden. No, tak ten druhý.